Dobrý deň, vítajte v krátkej prezentácii, kde vám priamo po spustení ukážem, ako momentálne funguje Gatwin beta verzia. Samozrejme, v prvom rade každý, kto už je registrovaný, má určite nejaký pozývací link, odkaz so svojím vlastným kódom, takže naň, keď vlastne niekto klikne alebo si ho otvorí, tak sa mu načíta stránka Gatwin s tým, že mu naskočí takáto tabuľka, kde samozrejme do prvej kolónky zadá svoje meno a priezvisko, kde do druhej kolónky zadá svoj e-mail, do tretej kolónky zadá znovu ten svoj e-mail a táto ďalšia kolónka tá je už vyplnená a v krajine vyberie svoju krajinu, odkiaľ pochádza, odklikne túto kolónku a klikne na Sign me up alebo Sign me up a tým pádom je zaregistrovaný. A podľa e-mailu, podľa inštrukcií v e-maile, ktorý mu príde, sa prihlási na stránku Gatwin. Takže poďme na to. Ja sa teda prihlásim so svojimi údajmi na stránku. Odkliknem Enter, čo je vlastne vstup. Sa mi tu prihlasuje. Tak, som prihlásený. Vidím to podľa toho, že je tu moje meno, že sa načítavajú obchody a podobne. Takže, samozrejme, vy môžete, nemusíte používať hneď prvú stránku alebo prvú podkategóriu Stores, čo sú vlastne obchody. Môžete, ak chcete, môžete si tu povyberať, popozerať, aké obchody sú k dispozícii a tak ďalej, podľa jednotlivých kategórií. Ďalej sú tu k dispozícii hry, ktoré si môžete vybrať, keď chcete hrať. Ďalej môžete používať vyhľadávač priamo cez stránku, čo samozrejme znamená, že používate stránku Gatwin stále a môžete tým pádom napríklad, ja neviem, ja si dám www.čas.sk a môžem si priamo cez stránku Gatwin prezerať čokoľvek, akúkoľvek stránku. A ja neviem, ešte tu Gatwin televízia, tu samozrejme nemusíte používať, ale je tu možnosť používať chat, samozrejme to ešte momentálne nie je k dispozícii, bude čoskoro k dispozícii. Ďalej samozrejme môžete si pozrieť všetky vaše údaje, momentálne je tu My Wallet, čo je moja peňaženka, môžete si pridať svoj vlastný PayPal účet, samozrejme je to nejaký mail, keď ste tam zaregistrovaní, alebo môžete si objednať Gatwin kartu, samozrejme odporúčam pre začiatok PayPal účet. Ďalej tu máme My Network, čo je vlastne moja sieť, ukazuje vám počet ľudí a tak ďalej, podľa krajín si môžete pozrieť, aké krajiny, postupne sa to načítava, pomaličky to momentálne ide, išlo to aj rýchlejšie, keď som to pozeral prvýkrát a samozrejme rozdelenie registrovaných ľudí podľa levelov, môžete si pozrieť, toto je pre mňa novinka, že je tu 12 levelov, samozrejme pri level 1 máte plusko, ktoré keď si rozkliknete, tak budete vidieť svojich registrovaných. Ďalej, keď kliknete na Invite Friends, tak sa vám objaví možnosť pozývať priateľov a máte tam aj svoj registračný odkaz. Simulátor vám ukáže, teda už vidíte, že do 12. línie sme až odmeňovaní, takže do 12. línie si môžete vypočítať podľa počtu ľudí, podľa simulátoru A svoj potenciálny zárobok. Tu máte simulátor B, kde si dáte presný počet ľudí v jednotlivých líniách.
a My Profile, tam máte svoje údaje a môžete si cez Change Password zmeniť vaše heslo existujúce. Môžete si zmeniť váš e-mail, ak vám nie je vhodný ten, s ktorým ste sa registrovali a podobne. Takže zatiaľ to takto všetko vyzerá. Určite si to pozerajte, choďte na to každý deň, používajte túto možnosť Browse, kde vlastne môžete surfovať po internete cez Gatwin, cez program Gatwin, čiže tým, že to používate, čím dlhšie používate, tým viac budete zarábať. Pozriem ešte, čo je v Gatwin TV, tam som ešte nebol. Tá v krátkosti, možno to bude niečo zaujímavé. Čiže je tu samozrejme videá, ktoré boli doteraz od lídra spoločnosti, od majiteľa a o Gatwin, ako funguje a o čom je po anglicky. Takže zatiaľ je to takto to momentálne funguje. Ja sa teším na spoluprácu, verím tomu, že sa to dá všetko do lepšieho fungovania, že to bude rýchlejšie, že to bude užitočnejšie, že aj pre nás a naše krajiny. Verím tomu, že začnete používať tento program a uvidíme, aké budú prvé zárobky na základe našej štruktúry a na základe toho, ako budeme Gatwin používať. Držím vám palce aj v registrovaní. Vidíte, že naozaj to vyzerá celkom zaujímavo. Obchodov je tu dosť veľa kategórií, taktiež možnosti, taktiež budú tu teda tie hry, bude tu možnosť surfovania, presne ako sa hovorilo, bude tu možnosť komunikácie cez Gatwin a podobne, takže verím tomu, že môžete toto začať používať. Ešte som práve zistil, že je tu Recommend Us More Stores, čo znamená, že keď na to kliknete, tak sa dostanete priamo možnosti odporúčania ďalších obchodov, napríklad vo vašej krajine. Takže držím ešte raz palce a teším sa na spoluprácu. Majte sa pekne, do počutia.